Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme opäť na tému potravín. Určite každý z nás mal nejakú núdzovú situáciu, kedy navštívil zariadenia rýchleho občerstvenia, či už len na kávu alebo čaj, ako je McDonald's a podobné zariadenia. A práve na tieto zariadenia rýchleho občerstvenia sa pozrieme. Podľa znepokojúcej novej laboratórnej správy sa zistilo, že vzorky potravín z 10 najpopulárnejších amerických reťazcov rýchleho občerstvenia obsahujú ťažko pôsobiace a hlavne najmä rýchlo pôsobiace zvieracie antikoncepčné prostriedky. V septembri tohto roka Moms Across America predložili vzorky potravín z 10 potravinových reťazcov Inštitútu pre výskum zdravia a neziskovému laboratóriu Vajové, ktoré testuje potraviny na nutričnú hodnotu, biologickú funkčnosť, kontaminanty a toxíny, vrátane hormónov a antikoncepčných prostriedkov. Testované jedlá rýchle občerstvenia od McDonald's, Starbucks, Subway, Chick-fil-A, Burger King, Taco Bell, Chipotle, Dunkin', Wendy's a Domino's. Je znepokojujúce, že s výnimkom Chipotle a Subway boli všetky vzorky potravín pozitívne testované na antibiotika a antikoncepčné prostriedky vrátane monenzínu, narazínu a nikarbazínu. Koncentrácie liečiva vo všetkých vzorkách potravín boli pod 2 mikrogramy na kilogram, čo je pod priateľným denným príjmom Food and Drug Administration, FDA. Ale tu je však háčik. Ako zdôrazňuje John Fagan z Inštitútu pre výskum zdravia, prípustné hladiny príjmu FDA sú relevantné len pre kontrolu akútnej otravy a to, že vzorky rýchleho občerstvenia klesnú pod tieto hodnoty, neznamená, že sú bezpečné. V prípade rýchleho občerstvenia, ktoré mnohí Američania denne konzumujú, sú obavy z chronickej otravy v dôsledku hromadenia toxínov. Podľa Zena Hanekata vplyv na milióny Američanov, najmä detí a mladých dospelých, ktorí každý deň konzumujú známu živočíšnu antikoncepciu, je znepokojujúci. Vzhľadom na narastajúce problémy s neplodnosťou je pre nás reprodukčné zdravie tejto generácie v popredí a vo svetle týchto výsledkov. A skôr než niekto povie, že by sme vedeli, či sme chronicky otravení, pretože vedľajšie účinky by boli zrejmé, zastavte sa, opýtajte sa sami seba, boli by skutočne tieto vedľajšie účinky zrejmé? Alebo by sa vám to zdalo neuveriteľné, ako situácia, v ktorej sa práve nachádzame vo svete? Globalistický plán na vyľudnenie sveta sa nám odohráva pred očami a prvé výsledky nemôžu byť znepokojivejšie. Podľa znepokojujúceho nového výskumu Hebrejskej univerzity v Jeruzaleme počet spermií medzi mužmi v Severnej Amerike, Európe a Austrálii klesá tak rýchlo, že väčšina mužov v týchto krajinách bude do roku 2060 neplodná. Podľa novej štúdie počet spermií u západných mužov medzi rokmi 1973 a 2011 klesol o 50 až 60%, pričom tento trend bude pokračovať, kým sa muži nestanú úplne neplodnými. Je zaujímavé, že štúdia, ktorá analyzovala údaje o počte spermií od viac ako 40 tisíc mužov, nezistila žiadny pokles počtu spermií u mužov z Afriky, Južnej Ameriky a Ázie v častiach sveta, v ktorých menej dominuje Big Pharma, GMO a toxické komerčné spracované potraviny. Mnoho ľudí stále odmieta vidieť globalistickú elitu takú, aká v skutočnosti je. Chcú veriť, že Bill Gates je filantrop a ak náhodou sterilizoval polovicu západnej Afriky a Indie, tak to musela byť nehoda. Chcú veriť, že Svetové ekonomické fórum sa venuje zlepšovaniu stavu sveta. Existuje však veľa dôkazov, že psychopati sú zabijací. Nie je žiadnym tajomstvom, že WHO pracuje na vakcíne proti plodnosti už od 70. rokov minulého storočia. Tieto novinky boli zverejnené a uznala to samotná WHO. Skutočným problémom je, že sa ho snažili napumpovať do žil mladých žien bez ich vedomia. Odkedy sa Bill Gates vyhlásil za svetového zdravotníckeho cára a stal sa hlavným sponzorom WHO, organizácia bola opakovane prichytená, ako zámerne zavádzala ženy, aby si mysleli, že boli očkované proti tetanu, hoci v skutočnosti boli sterilizované. Ak poznáte niekoho, kto si stále myslí, že Bill Gates a WHO by zámerne nesterilizovali svet liekmi na potrat, mali by ste im povedať, že ich už dvakrát chytili.
Lekár v Kenii obvinil UNICEF, Svetovú zdravotníckú organizáciu a nadáciu Billa a Melindy Gatesovcov, že sa hrajú na Boha a sterilizujú milióny žien v Afrike prostredníctvom programu očkovania proti tetanu. A svoje obvinenia podporil dôkazmi doktor Stephen Karania, bývalý prezident Katolíckej lekárskej asociácie v Kenii, začal mať voči programu podozrenie, keď sa dozvedel, že v iných častiach sveta prebiehajú programy nutenej sterilizácie maskované ako programy proti tetanu. Karania, ktorý zomrel v roku 2021, presvedčil jedného z popredných kenských zdravotníckych pracovníkov, aby otestoval podávanú vakcínu proti tetanu, aby sa uistil, že je všetko v poriadku, ale hadajte čo? Táto vakcína proti tetanu z anti-HCG sa dokonale shoduje s vakcínou proti plodnosti, ktorú vydala WHO v roku 1993. Konjugovaná vakcína účinne ukončuje a zabraňuje otehotneniu, pretože jej vlastný imunitný systém okamžite zaútočí a zničí HCG, ako náhle sa vytvorí. V roku 1995 dostali Filipíny súdny príkaz, ktorý zastavil tetanový program UNICEF, ktorý používal HCG vakcínu proti tetanu. Vakcíny proti HCG sa našli aj v najmenej 4 ďalších krajinách. WHO bez vysvetlenia opustila kampaň z roku 1995, no v roku 2014 sa vrátila s programom proti tetanu u novorodencov. Opäť sa pustili do svojich starých trikov, tentoraz sa pokúsili sterilizovať ženy v Ázii. Dievčatá a ženy vo veku 15 až 49 rokov dostali pokyn, aby sa nechali zaočkovať sériou 5 injekcií s odstupom 6 mesiacov. Je pochybné, že toto je presný plán potrebný na to, aby vakcína proti plodnosti vyvolala sterilitu. Pravidelná prevencia tetanu si vyžaduje iba jeden bodanec výstrel každých 5 až 10 rokov a za žiadnych okolností by ste ich nemali potrebovať 5. Zdravotník sa rozhodol otestovať vakcíny znova a počas kampane v roku 2014 odobral 3 fľaštičky vzoriek priamo z kliník. Vzorky testovali 3 nezávislé laboratória a ako sa aj očakávalo alebo obávali sa, obsahovali HCG. Potom sa zozbieralo a testovalo ďalších 6 fľaštičiek, tentokrát sa zistilo, že polovica obsahuje HCG. Opýtajte sa teda sami seba, ak je globalistická elita prichytená pri sterilizácii más v Afrike a Ázii, prečo by ste verili čomukoľvek, čo hovoria o včeličkách proti C19, ktoré natlačili do sveta takým falošným spôsobom? Nie je to len o počte spermií a plodnosti, útočia na nás na všetkých frontoch. Vojenskí lekári odhalili ničivé účinky včeličkovania proti C19 na amerických vojakoch. Podľa informátorov údaje o lekárskych fakturačných kódoch zhromaždené v databáze Defense Medical Epidemiology Database, ktorú prevádzkuje ministerstvo obrany, ukazuje, že miera spontánnych potratov, myokarditídy, rakoviny, belovej obrny, ženskej neplodnosti a mnohých vážnych zdravotných stavov od výroby včeličiek prudko vzrastla. Pred operáciou Warp Speed bola miera rakoviny v armáde v priemere asi 38 tisíc prípadov ročne. V roku 2021 po spustení tohto programu počet nových prípadov rakoviny explodoval na 116 tisíc. Ako vždy, mainstreamové médiá by vás chceli presvedčiť, že všetko je len náhoda. Ale jednoducho náhody neexistujú. Ľudia sa prebudzajú, médiá nesmú rozprávať skutočný príbeh. No a čo takto pre sériu náhod? V januári 2016 dal Rockefellerov agent Bill Gates spoločnosti Moderna grant vo výške 20 miliónov dolárov na mRNA. O mesiac neskôr, vo februári 2016, Moderna podala patent s genetickým kódom z miesta štepenia furinu SARS-CoV-2. Aká bola šanca, že patent Moderny náhodou zdieľal genetický kód z C19, ktorý ešte oficiálne ani neexistoval? Pravdepodobnosť je 1 ku 3 biliónom, tak tomu hovorím jednoducho náhoda. A Gates tiež financoval Echo Hills, laboratórium CIA, ktoré vyrobilo C19, len ďalšia divoká náhoda. Arogancia a rúhanie, ktoré predviedla svetová elita za posledné 2 roky, vyráža dých. Príliv sa však obracia proti ním. Ľudstvo sa prebudza do ich diabolských plánov a začína sa vyšetrovanie, aby ich odhalili, akí sú. Podľa ruského prezidenta Vladimíra Putina je C19 biologickou zbraňou vyvinutou elitou. Hovorí, že ruské ministerstvo obrany vyšetruje úlohu americkej agentúry pre medzinárodný rozvoj USAID.
USA guvernér Floridy Ron DeSantis tiež začína vyšetrovanie týchto následkov. Elitný domček z kariet sa rúca, vlády a regulačné orgány sú teraz nutené brať to vážne. To by sa mohlo stať len vtedy, ak by si ľudia uvedomili, že sme všetci boli vystavení experimentovaniu a zneužívaniu zo strany elity. Veľká genocida ľudstva stále prebieha a počet obetí stúpa. Ale nie je všetko stratené. Psychóza masového formovania vedomia ľudstva nebola celkom úspešná. Je dosť dostatočných duší, ktoré odolali tlaku a podľa profesora Luca Montaniera, nositeľa Nobelovej ceny za medicínu v roku 2008, nevčeličkovaní sú tí, ktorí zachránia svet. Toľko o potravinách. Som zvedavý na váš názor a všetci vieme, a podľa článkov jasne vyplýva, kam to spie, do akej genocidy a proti komu je namierené všetko to, čo tlačia do nás, čo jeme a podobne. Váš Miťo, Pepe.